Zdravím, bratu. Dneska je 26.6.3.2012. Túto hudbu dúfam poznáš. Tak čo, poznáš, nepoznáš? Nepoznáš, ne? Bratu, na tomto som začínal. Preto dneska zdravím priateľa, vítam vás v pondelok. Ešte 2 týždne a bude tu prvé 100. To čumíš čo? Proste sa starám bro, píšem, skladám, rapujem deň za dňom. V práci porada, pak sa budeme sťahovať do novej kuchyne. No tak, to bude sranda, aspoň ti budem môcť super story zarepovať. A nezabudni, že čo rapujem je pravda. Mačka lieta, ako by si dala čiaru. A ja sa teším, až napnem membránu a zadelím ti na život to, čo tu teraz píšem. Ukážem ti, aký som vládca mojej ríše. Není to klišé, je to môj hudobný denník. Je to pre mňa to, čo pre folkára spevník. Ja budem dávať, čo sa doňho vmestí. Je to ako tam pouličný vestník. 365 bro, poď so mnou celý večer. 365 yo, poď zajebať celý večer. 365 bro, poď ukázať, čo je v tebe. 365 yo. Je to len na tebe, takže šup za dnešku volá battle z budky. Po dnešnom losovaní už budeme múdri. 8 finále začalo už tento týždeň, teda dúfam, ak nám to s časom vyjde. Reality ti prinesú samozrejme video. To s akým, že to bude frérom. Aby si nemyslel, že los je veľa podvod. Utekaj na net a vygoogli si toto. Nebuď kokot, je to show, budeme sa baviť. Žiadne zlaté trenírky, ale porcia strandy. Ak neveríš, tie sa môžeš v repre staviť. Toto je 365 bro, tak nemaj obavy, inak všetko v cajku bro. Stále čurám rovno, dnes sa bohužiaľ nestretne s hosťom. Za to hudba, čo počuješ, mi dala v hlave jasno, že raz budem undergroundový fantóm. 365 bro, poď so mnou celý večer. 365 yo, poď zajebať celý večer. 365 bro, poď ukázať, čo je v tebe. 365 yo, čo je v tebe? A na majku tvoj Bohuško. Takže ja by som chcel ešte povedať to, že hneď po 365-ke prebehne losovanie na battle z budky. Takže všetci zúčastnení dozviete sa, kto s kým budete dávať vlastne už 8 finále, lebo je to pavúk. Dozviete sa svojho súpera, meno svojho súpera a dúfam, že to bude poriadny battle na témy také, ktoré dúfam pobavia nelen ľudí, ale hlavne samotných battlujúcich týpkov. Takže ja sa s vami dneska lúčim, ale nezabudni, fakt, čo ja viem, pol hodinu potom, jak vidíš tento diel, tak vyhodíme presne na tomto kanáli aj battle z budky, losovanie. Majte sa pekne, zdraví tvoj Boho. Ak by si nevedel, tak toto je MC Ren a je to strašná pecka, ktorú počúvam aj dnes. Maj sa pekne, čau. 365 a nezabudni, za chvíľku bude losovanie.